Adela Ánašová. Ďakujeme Jurajovi Leotyšovi a Janke Pragerovej. Ja to ešte moderujem. Prepáčte. Musím vám sa priznať, sadnite si. Idem k vám. Všetci ocenení to dostávali dnes to dole. Sajko, poď sem. No veď povedz ľuďom, ja potom prídem. Prepáčte, aby som to chcela nejak vysvetliť. Ja mám od začiatku celého prenosu veľmi čudný pocit, lebo podľa mňa som to nemala moderovať v tejto celej konštelácii a už pri tej prvej cene mi to bolo také čudné. A teraz je to už na mňa trošku veľa, takže sa chcem ospravedlniť všetkým divákom, ktorým sa zdá, že už je toho veľa, tak aj ja si to myslím. A teraz vlastne neviem, prečo plačem, lebo viete, ja som sa ešte aj prezliekla, to vyzerá ako keby som sa prezliekla na absolútneho ota, ale mňa aj Fero Mikloškov robil šaty, ja som nechcela, aby bol smutný. Tak som si obliekla aj jeho šaty dnes večer a skôr to bolo myslené na Sieň slávy, takže sú to také zvláštne okolnosti, ale asi je všetko ako má byť a myslím aj na Vilové slová, že všetko je tá polná tráva. Takže nechcem, aby to teraz vyzeralo, že sa z tej ceny neteším. Pretože vy, milí diváci, si nezaslúžite to, aby som ja mala výčitky svedomia z toho, že mám pocit, že je toho veľa. Takže sa budem tváriť, pretože vy, milí diváci, si to zaslúžite, že som sa tu zjavila dnes večer prvýkrát. A veľmi si vašu priazeň vážim. Vážim si to, že mám priestor žiť svoj život v tomto bizarnom showbiznisovom svete a zároveň, že môžem napríklad na Teatrojke a v tomto divadle viesť rozhovory, ktoré ma veľmi bavia. Za ten priestor som veľmi vďačná, že sa môžem jašiť, milujem Slovensko a že môžem mať prácu, ktorá je naplnená radosťou. Takže ďakujem Slovenskej televízii a teraz aj Markíze, že ma tak prichýlila a že som sa tam opäť tak nejak vrátila. A chcela by som túto cenu asi venovať prepáčte, nechcela som touto vecou vôbec operovať, ale moja stará mama sa vždy strašne tešila. Ona čítala vždy všetky bulváre a všetky záležitosti, kto s kým kde a vždy to so mnou veľmi intenzívne prehodnocovala. A keby ma teraz videla, by bola veľmi šťastná. A tak sa jej tak nejak podarilo to asi pred 3 dňami zabaliť už, takže si myslím, že možno sa to ešte niekde pohybuje. Hovorí sa, že 3 dní to tak nejak trvá. Takže, babi, myslím, že by si bola veľmi rada. A ďakujem mojim rodičom, ďakujem Peťovi, lebo Peťo je veľký pohodiak a drží ma vždy pri zemi, tam, kam všetci patríme. A želám vám pekný večer a nech ste šťastní, máte so všetkým radosť a ja sa musím asi odmoderovať preč teraz nejak, nie? Viete čo, ďakujem Saifovi, je to skvelý moderátor, mal by dostať viac príležitostí. Dovidenia, ďakujem. Ďakujeme aj Jurajovi Leotyšovi, Janke Pragerovej, nech sa páči. Sme za polovicou. Nebola som hysterická. Veď si žena, to Fú, je ty úplne kokos, normálne. ale prepáčte, nechápem. To sú tie emócie, no tak vieš, nečakala si to, no. V tomto korzete to tak vyšlo všetko.
A fakt si to nevedela, lebo vieš, Fero šil tie šaty, ty si sa prezliekla. Ako Ja viem. vyzerá to podozrivo. Áno, vyzerá to podobne. Tak čo už, bol to príjemný večer. Bol to príjemný večer, ďakujeme veľmi pekne. Predovšetkým vám.